No priatelia, a máme tu predposledného nášho interpreta. Pre vás to bude všetkých veľmi dobre známy človek, interpret. Dokáže zahrať na X hudobných nástrojov. Okrem toho, že hrá výborne na klavír, na gitaru, na saxofón, na akordeón, nádherne spieva, výborne skladá texty, piesne. Pochádza z Novej Bane, z hudobnej rodiny a je to Ľudovít Kašuba. Ahoj, Ľudka. Ahoj, ahoj. Všetkých vás pozdravujem, milí rodáci, Novú Baňu, televíziu Šláger. Ahoj vám všetkých. Ďakujem. Ľudko, prosím ťa, ty si taký univerzálny hudobný hudobník. Prosím ťa, ešte vieš na harmoniku hrať? Ja som taký univerzálny komediant. A na harmoniku to ešte, dúfam, som nezabudol. Ale viacej. Aj na saxík ešte vieš? Nie, na saxík nie, to vie môj otec. Kde je? Ale je tu, tatík, zdravíme, je on, ahoj, nahor, navrch, papa. To je saxofonista. Áno, ale podľa mňa to máš všetko asi zdedené po tatinovi. Nielen tú hudbu máš krvi. Toho sa obávam najviac, že nielen tú hudbu. To by nebol Ľudovít. Ľudko, ešte na niečo pekné povedz, niečo milé, vtipné. Tak som rád, že som opäť tu v Novej Bane na Tajchu medzi svojimi, medzi mojimi rodákmi. Ty nádherná. Si to mal najďalej s interpretov? Presne, mal som to 6,5 minúty sem na toto pódium z domu. Takže som veľmi rád a takisto, že môžem byť aj s chlapcami tuto. Takže super. Ďakujem pekne, ďakujem za úvodné slovo. A ja ďakujem za pekné slova, priatelia. Ľudovít Kašuba pre vás. Ďakujem krásne, Saint-Tropez, ideme na to.